Vážení páni poslanci, občania, pani riaditeľka škôlky, pani riaditeľ školy, zamestnanci úradov, vítam vás na 12. riadnom miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Vajnory. Máte pred sebou program, ale predtým musíme robiť formálne veci. A to je ako vždy, povedať, že sme uznášania schopní, tentokrát sme tu v 100% zostave, nikto nechýba, neviem, či je dneska nejaký futbal alebo niečo, že či budete odchádzať, ako vždy. Takže dobre, lebo to sa vždy hovorí, že kto kde a kedy odchádza. Ne, to hovorím zo žartu, že či sa máme ponáhľať alebo nie, tak to netreba brať tak zás vážne. Čiže sme uznášania schopní a ideme zvoliť návrhovú komisiu. Takže Vajda sa ozval, navrhujem za člena návrhovej komisie pána poslanca Vajdu, pána poslanca Grebečího a za predsedu návrhovej komisie svoju zástupkyňu Soniu Molnárovú, overovatelia zápisnice, tu máme pána Oťapka a tam za to môže byť pán Demo. Dobre, čiže navrhujem za návrhovú komisiu pána poslanca Vajdu a Grebečího a pani poslankyňu Molnárovú za predsedu a za overovateľov zápisnice pána poslanca Oťapka a pána poslanca Dema. Sú nejaké iné návrhy? Keď nie, pani poslanci, hlasujeme o týchto návrhoch, kto je za. Kto sa zdržal, kto je proti. Takže nie je za, nikto sa nezdržal, kto nie je proti. Máme komisie. Ideme k programu. Program ste dostali upravený a doplnený o, myslím, 14. Áno, návrh štatútu medzičasom došiel z regionálneho združenia mestských častí. Čiže prosím vás na tom novom opravenom, čo máte na stole, programe pracovať. Je tam aj rôzne, takže budem ja v rôznom a myslím minimálne 3 alebo 4 veci. Čiže každý, kto bude mať niečo nového do rôzneho, tak môže dať. Sú nejaké návrhy na doplnenie opravu programu? Keď nie, tak potom sú, nech sa páči. Ja by som chcel ozrejmiť, alebo aby mi bolo vysvetlené, že ten bod o poplatkoch za výstavu, ktorý to chcete sama schvaľovať. Rozvojový poplatok sa to volá? Rozvojový poplatok, tak ten bol nejakým spôsobom zverejnený. Nie, nebol zverejnený, lebo bol dodaný pred dvoma dňami z regionálneho združenia starostov od predsedu klubu. Čiže nebol zverejnený a to nie je schvaľovanie, my sa len odporúčame schváliť. Čo sa deje? Alebo neschváliť, lebo schváľujeme mestské zastupiteľstvo. My sme len orgán, ktorý sa k tomu vyjadrí stanoviskom. Súhlasí, nesúhlasí, dáva to pomôcť, nedáva. Nič viac. Ani to nemá osobitný zreteľ, vôbec to není. Či by nebolo vhodné to riešiť aj na tom na ďalšom zastupiteľstve? Nie, lebo to už musí byť na zastupiteľstve v meste riešené. Čiže to, to je narýchlo bod doložený preto, lebo má takú akutnosť, akú má. Sledujete komunálnu politiku a čo sa odohráva? Takže z toho, s tým ohľadom, preto ja to potom aj vysvetlím, že prečo je toto teda takto rýchlo doložené. A veď v diskusii potom bude o tom riadna diskusia. Čiže keď sú nie ďalšie, ešte pán Kulka? Pani poslanci, ja som vám posielal ten bod mailom, tú 14, a som aj písal do poznávočky, zároveň som aj zverejnil na web. Čiže zverejnený bol, ale bol len 2 dní za sebe, bolo jasné. No. A dôvod je taký, že bol pripravený narýchlo na regionálnom združení starostov. Ale to poviem v úvode. Čiže keď nie sú žiadne iné návrhy, pripomienky, tak dávam hlasovať o programe. Kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti, takže 9 za, kto sa zdržal, kto je proti, program je schválený. Takže bod číslo 1. Informácia o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva. Prehrabem sa k tomu. Čas ma nedostal? Ja mám dvojku. Sekundu. Mám aj jedno. OK. Krátky bod, štandardne. Máte tam napísané, ktoré sú plnené, ktoré sú v plnení uznesenia. Otváram diskusiu k tomu. Nech sa páči. Keď nie sú pripomienky, tak dávam slovo na komisii, nech sa páči.
Uznesenie číslo 195. Informácia o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie informáciu o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Ja vlastne to uznesenie, to je za. Kto sa zdržal, to je proti. 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie prijaté.